Pravdu po operácii, ako dopadla operácia, tak viete, my sme vám amputovali, sme vám zdravú nohu. Ježiši Kriste, ja mám aj dobrú správu. Tú chorú sa nám podarilo zachrániť. To je drsné. Ale to je vtip. Hej, to je vtip. To nie je humor. To sa nestalo. To je taký čierny nemocničný.